Vieš, čo ma naučilo veriť v to, že si zaslúžim svoj vysnívaný život? Komunita, ktorá ťa vedie správnym smerom. Na Hero Hero od Kristina Nafra nájdeš viac ako 200 príspevkov, ktoré ťa dovedú k sebe, k svojej intuícii, sile a snom. Nájdeš tu manifestácie, kde sa naučíš manifestovať si svoje sny, kde sa naučíš využívať techniky, ako si pritiahnuť do života to, po čom túžiš. Kryštále nie sú to len pekné kamene, ale je to nástroj pre zámer, energiu a sebalásku. Subliminals, alebo aj inak povedané afirmácie, sú audio nahrávky na prosperitu, vzťah, lásku, na čokoľvek, čo si vám pomyslíš a sú určené na to, aby ti zmenili tvoje podvedomie a prenastavili tvoje podvedomie na úspech. Magické správy pre tvoje znamenie, alebo čo ti chcú karty povedať a čo práve teraz potrebuješ počuť. Toto je najlepšie, ak nevieš, alebo ak máš takú otázku a nevieš si ju zodpovedať, tak toto je presne to. Toto je to znamenie, toto je to, čo ti povie áno, si na správnej ceste, toto je ono. A už to je celé na tom najkrajšie, že máme skupinový chat, kde sú rovnaké ženy ako ty, silné, citlivé, odvážne, tak sa nezabudni pridať k nám. Link nájdeš v popise.